Na týchto našich územiach, kde v podstate všetko leží na tvrdých andezitoch, nepresiakavých a na tom je ešte vrstva tvrdých ílov, toto sa hlavne v takýchto svahoch stáva pomerne často. Je to v podstate tým, že tie íly zvlhli, premenili sa na mydlo a išlo to dole. No, je to pod obcov, ale našťastie, teda ten posúv ide ešte do potoka a až lehôtka je až na kopčeku. Takže ten kopček by to mohol zachrániť. Určite to bude pracovať ešte. Pokiaľ neustanú dažde, nezačne mrznúť, nespevní sa tá pôda. Je to veľmi nebezpečné. Veľmi nebezpečné, totižto v tých trhlinkách môže byť hoci kde diera. Vstúpite do toho, v podstate zo spodu môže byť tá trhlinka širšia, potom hore je uzavretá, vy na to vstúpite a prepadnete sa, viac vás nikto nenájde. Minimálne 2-3 roky sa musí počkať, až sa to ustáli, uľahne a potom teda buldozermi prerovnať, osiať na novo. Závisí od množstva vody, ktorá sa tam dostane. Super. Ale schnúť to teraz nebude.